Ahoj, ja som Agáta, som žiačka základnej školy Šaštín Stráže. Pozývam vás na jej návštevu. Dobrý deň, pán riaditeľ, čo práve robíte? Tak momentálne píšem správu z pracovnej cesty, ktorá bola v Poľsku a dá mi to poriadne zavrať. Z vedľajšej miestnosti počujem akýsi hluk. Pozriem sa, čo je za tým. No tak, platím faktúry, účtujem ich, robím výkazy, momentálne teraz robím výkazy za 3. štvrtok, takže mám veľa práce. Zborovňa je prázdna a to je dobre. Znamená to, že všetci učitelia sa venujú deťom. Ako to deťom ide? Tak spočiatku mali problémy s tými značkami, čo je to prienik, čo je to rovnobežnosť a rôznobežnosť, ale nakoniec tie pojmy jednoducho postrehli a už sami zbadali aj formálne súvislosti v zápise s týmito skutočnosťami. Ahoj, máte radi matematiku? Áno. Zdá sa to, že to je ľahký predmet alebo náročný? Niekedy náročný, niekedy aj ľahký. Precvičujeme pred písomnou prácou zlomky, úpravy zlomkov, krátenie. No študenti nech vám povedia, alebo žiaci naši nech vám povedia, čo robíme. Práve preberáme sčítanie a odčítanie, násobenie a delenie celých a desatinných čísel. Naša škola je známa výučbou cudzích jazykov. Učíme sa po rusky, po nemecky aj po anglicky. Toto sú moji spolužiaci. Viacerí z nich sa zúčastňujú súťaže Shakespeare v nás. Ja sama som v nej niekoľkokrát uspela. Za týmito dverami prebieha hodina biológie. Dobrý deň. Pozdravili ste všetci? Vidím, že deti usilovne pracujú. Čo tu vyrábajú? No, máme projektové vyučovanie, keďže naša škola sa zapojila do projektu Comenius, že môžete sa pozrieť, že v podstate čoho sa tie projekty týkajú. Sú to francúzske záhrady, tam v tej časti chlapci robia, tu máme japonské záhrady, títo majú architektúru, tuto sú jarné cibuloviny, čiže rastlinky, ktoré sa bežne vysadzajú v záhradách. Chlapci robili anglické záhrady, tu máme talianske záhrady, takisto anglická záhrada je v tejto časti. A tuto dievčatá vypracovali projekt na tému záhradná architektúra, čiže aké prvky záhradnej architektúry sa používajú u nás na Slovensku. Žiaci 2. stupňa majú svoje triedy po celej škole. Poďme spolu hore a navštívime najstarších z nich. Nazrime do jednej z tried na najvyššom poschodí. Sama som zvedavá, akú tam majú práve hodinu. Dobrý deň!
Čo to trieš? Modrú skalicu. Aký vzhľad má teda? Kryštalický. To znamená, že trošičku musíš sa pohnúť, trošičku to drvenie, to znamená, musíme takýmto spôsobom trošičku rýchlejšie, musíš šikovnejšia, lebo hodinu máme iba 45 minútov, tak, poďme, dobre. Môžete dopadnúť si do prvý ten slušne. Hodina chémie má rýchle tempo, preto nechcem prekážať a idem ďalej. Opakujeme tematický blok v rámci Veľkej Moravy. Vedia to žiaci? Vedia? Vedia to? Vedia. Práve sa nachádzame pred triedou 5B. Počujete? Práve tam prebieha hodina hudobnej výchovy s pani učiteľkou Petrákovou. Poďme nazrieť dnu. Dobrý deň! Zaspievaj nám pieseň, ktorú máš najradšej. Hodina býva dlho trpielivá a pak už odpáta. A tak tu spívam slova mlčenlivá, práve že páta. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech chce bieží, nová gleze po jabloni a je náhle svieží bláznivej den. A ja smíchem umíram, kdo si mne kára a páni, ja nenabíram, neboť páta práve teď odbila, páta práve teď odbila, páta práve teď odbila nám. Ďakujeme. Teraz sme na prvom stupni našej školy, kde sa učia žiaci od 1. do 4. ročníka. Slivka, jablko, hruška, banán a najradšej mám to ovoci hrušku. Tak máme čítanie a písanie a deti sa učili malovanú abecedu a každý nám povie nejakú básničku na jedno písmenko. Dobre? Keďže je teraz jeseň, tak deti vytvárajú strom, jeho kmeň malujú a konáre dolepujú z listov, takže využijeme troška aj prírodný materiál. Dobrý deň. Akú máte práve hodinu? Máme teraz matematiku.
my high heel shoes and fancy fads. I ran down the stairs, hailed me a cab going, nay, na, na, na. Nay, na, na, na. Nay, na, na, na. Oh, na, nay, na, na, na. Na, na, na. When I pushed the door, I saw Eleanor and Mary Lou swinging on the floor going, nay, na, na, na. Sue came in a silk sarong. She waltzed across as they played that song. I mean, nay, na, na, na. Nay, na, na, na. Nay, na, na, na. Šestoviek, 50 a 2 jednotky. 652. Pani učiteľka, prečo je potrebné deti učiť po dopravnej výchove? Aby sa vedeli správať na cestách, aby ich nezrazilo auto hlavne. A nielen počas školského roku, keď idú zo školy, ale aj počas prázdnin. Deti, ako sa prechádza správne cez cestu? Musíme sa rozhliadnúť doprava a doľava. A musíme ísť na prechod prechodcov. Môžete sa hrávať na ceste? Iba vtedy, keď tam je obytná zóna. It was already 3:30, but the night was young and so were we dancing. Nay, na, na, na. Nay, na, na, na. Oh Lord, did we have a ball, still singing, walking down that hall that. Nay, na, na, na. Nay, na, na, na. Nay, na, na, na. Pani kuchárky ponecháme v ich práci. Deti sa už isto tešia na obed. Poza dverí počuť pracovné nástroje. Pán školník je vo vnútri. Aké práce najčastejšie vykonáva školník? Najčastejšie vykonávam opravu dverí, vypínaču a tak ďalej. Už ako malá som veľmi rada navštevovala klub detí. Je to miesto hier a zábavy. Vedúcou klubu detí je pani Anna Packová. Rada by som sa vás pýtala, aký majú dnes deti program? No, napríklad dnes je piatok, deti majú výtvarnú výchovu a kreslia šarkana na súťaž. Stojím pred vitrínou plnou trofejí. Mnohé z nich sme získali vďaka futbalu. V jednom z rohov prebieha nacvičovanie prihrávok na jeden dotyk. Chcel by sa niekto z vás stať futbalistom? Prečo? Lebo ma to baví. A ty? Ja preto, že mňa to také baví. Jednou z možností využitia voľného času je cvičenie v posilňovni. Ktoré cviky sú pre teba najťažšie? Posilovanie činkami. A preto radšej volím posilovanie chrbtových svalov. Po obede sa o prázdnu budovu školy začínajú starať naše upratovačky. Pristavím sa pri prvej z nich. Narobili dnes deti veľa neporiadku? No, dneska to není také hrozné, dneska je to ešte dosť dobre.
Hodina býva dlho trpielivá a pak už pátá. A tak tu spívam slova mlčenlivá, práve že pátá. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech chce bieží, nová gleze po jabloni a je náhle svieží bláznivej den. A ja smíchem umíram, kdo si mne kára a páni, ja nenabíram, neboť pátá práve teď odbila